Predstavovali sme si, ako sem prichádzame v detskom veku na prázdniny k babke na Záhorie, tešíme sa z všade prítomnej zelene vo dvore, na balkónoch, vinúcej sa po trelážach. A na známe tváre, ktoré stretávame a s ktorými nám je dobre. Toto povedal o obytnom súbore Kolísky jeden z jeho spoluautorov, Tomáš Šebo. Bytový komplex Kolísky je špecifický svojou polohou na rozhraní obytnej štvrte a tradičnej dedinskej zástavby Záhorskej Bystrice. Ide o mestské bývanie s nádychom vidieka. Práve túto myšlienku mali architekti na mysli počas hľadania dizajnu životného priestoru pre takmer 100 rodín. Toto všetko je na Kolískach prítomné vo forme balkónov, kvetináčov so zeleňou, ústredného dvora s lieskami, ihriskami s grillom a lavičkami. A práve tieto motívy s abstrahovaným nádychom dedinskej atmosféry dávajú Kolískam neopakovateľný výraz a autenticitu. Kolísky sú riešené tak, ako by mali byť podľa architektov vyriešené všetky bytové domy. So všetkými autami schovanými pod zemou a polosúkromným dvorom so špecifickou atmosférou a funkciou. Popínavá zeleň je prítomná na balkónoch a pergolách predzáhradiek. Mriežková konštrukcia, treláž, s popínavou zeleňou je v každom zo 4 domov navrhnutá v inom rastri. Zeleň v kvetináčoch na balkónoch a strechách tak plnohodnotne dopĺňa kompozičný zámer zeleného dvora. Každý balkón, respektíve balkónová lodžia, je vlastne vyabstrahovanou tradičnou mrežou pre popínanie ľubovoľnej zelene. Každý má svoj kvetináč, svoj kúsok záhradky s bylinkami a kvetmi ako na vidieku. Celá centrálna časť vnútrobloku je architektonicky dôsledne prepracovaná a v súlade so súčasným trendom prepájania viacerých funkcií do jedného priestoru. Pre deti je tu pieskovisko s preliezačkami, rodičia si zasa majú kam sadnúť na kus reči, tínedžeri kde zacvičiť či zahrať ping-pong. Pre všetky skupiny obyvateľov je tu dostatok prírodných zdrojov tieňa, akustických bariér a prvkov na sedenie. Zeleň má zásadný podiel aj na utužovaní susedských vzťahov. Záhradka či záhon sú dobrou témou pre rozhovor, ale aj zdieľanie spoločnej záľuby, vyzdvihuje záhradný architekt Vojtech Urban a dodáva. Zeleň uvoľňuje stres a o manuálnej činnosti spojenej so zemou a rastlinami to platí dvojnásobne. Normálnosť týchto domov je veľmi príjemná a práve preto aj hodnotná. Autori komplexu Kolísky pristupovali k návrhu s rešpektom k územným regulatívom a kreativitu sústredili na úžitkovosť a príjemnosť bývania v tomto komplexe. A tu mi tá normálnosť riešenia pripadá veľmi pozitívna. To je citát z recenzie Ľubomíra Závodného na obytný komplex Kolísky.